Keďže sa to osvedčilo, oddelenie kultúry, mládeže a športu v Žarnovici spolu s Romankou Danišovou zorganizovali ďalší v sérii tanečných workshopov pre deti. V sobotu ich prišlo skoro 20 a nie len zo Žarnovice. Tento rok však boli rozdelené na dve skupiny. Zvykla som v podstate robievať jeden workshop, ale s tým, že chodievali deti aj štvoročné, aj nejak 10-ročné, tak potom už ťažko je práve si spraviť tú prípravu, aby teda som zaujala aj tie malé deti a aby sa nenudili aj tie staršie. Preto som sa teda rozhodla, že už budú workshopy dva. A príprava je v podstate pointa všetkých, teda celého toho workshopu je zaujať dieťa, vytancovať ho, aby teda odišlo z hodiny vysmiate a tešilo sa, že tancovalo. Takže na základe toho viac menej si pripravím tú hodinu. Pri malých deťoch ide viac menej o tanečné hry, tak aby dieťa ani nespozorovalo, že sa niečo učí. A pri tých starších, tak tam už budú také tanečné variácie. Čiže tu je to vlastne väčšinou taká tanečná hra. A pri tých starších už to budú také tanečné variácie z moderného tanca a také moderné latino, niečo také živšie trošku. Každá skupina, aj mladší od 4 do 6 rokov, ale aj starší od 7 do 15 rokov, trénovali zhruba hodinku s malou prestávkou na občerstvenie. Si prvýkrát na tomto workshope? Áno. A čo od neho očakávaš? Zábavu. Ja chodím na balet tu, no. Tak asi. Ešte som nebola. A už niekde tancuješ? Ešte nie. A chcela by si? Niekedy, hej. Mi sa páčilo, že sme sa hľali na sochy. Keď hľala hudba, tak sme mi tančili. Keď sme mi zdvihla holé ruku, tak sme zastali. Že sa mi tu veľmi páči, o tom viem, že tu majú veľmi dobré učiteľky, aby sme mali veľa šťastia alebo zdravia, aby všetci mali veľký pohán. Vy ste zlaté a chceli by ste tancovať aj v budúcnosti? Chceli by ste byť tanečnice? Áno. Áno, a čo ste sa dneska naučili? Také cviky, čo nás naučila Romanka, to bolo veľmi krásne a ďakujeme, že sme tu prišli a potom napíšte nám .sk. Vy ste také zlaté, tak aj my ďakujeme pekne.